Žena 25 rokov, politrauma. Na motorke behla pod auto a to ju zošrotovalo. Muž 30, vodič auta, ktoré ju zrazilo. Kolabuje. Toto mi nemôžeš urobiť, dievča, nemôže mi tak rýchlo umrieť zápal. Mali ste v krvi 2,1 promila. Budúca svokra plánuje kúpiť kliniku v Košiciach. Si budúci riaditeľ, majiteľ prestížnej kliniky. Ale ty si o tom nevedel, že nie. Ty do koho tu vyskakuješ, čo? Čo si drzí? Takú tieňu strúhnem, ty... Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.